Zdar, v dnešnom díle 90 vteřin uvidíte, já jsem ještě neskončil! Veď preto, v dnešnom díle uvidíte ty nejhorůznější zprávy zo světa popkultury. Už můžeš. Nový trailer na druhý s Pežem ukazuje akciu. LeBron James a Looney Tunes tu prezentují vtipné snahy o výhru v zápase, po kterého prehre jim hrozí vymazanie. A LeBron přijde o syna. Hoci trailer vyzerá na dupaně, zřejmě jsme o něm viděli celý film. Možno toho 16. července júla ani nebudeme muset jít do kina, čo? Free Guy s Ryanem Reynoldsom zmenil dôležitú časť deja. Nový trailer na film z prostredia násilnej online videohry ukazuje, že NPC menom Guy si neuvedomí svoju existenciu sám od seba, ale vtlčí mu ju do hlavy hráčka Millie, s ktorou následne spojí sily. Že by ďalšia na silu silná ženská hrdinka? To sa dozvíme 13. srpgusta iba v kinách. Jason Momoa v druhej sérii si stretne Lidl do roka Davea Bautistu. Slepý náčelník slepého kmeňa sa vydáva na cestu za svojím slepým bratom, aby oslobodil unesenú neslepú dcéru. Dystopický svet, v ktorom je slepé celé ľudstvo, teda okrem tej dcéry, pokračuje na Apple TV Plus 27. srpgusta. Neviete sa dočkať tretej série The Boys? Pozrite si nový videoklip od Starlight. Nekecáme, ide o oficiálny klip k pesničke Never Truly Vanish, ktorá zaznela v druhej sérii. No a taktiež Jensen Ackles, hviezda seriálu Supernatural, sa objaví v tretej sérii ako nový súpik Soldier Boy. Oh boy! Stratená epizóda klasického pána času The Web of Fear je animovaná a vyzerá mizerne. BBC sa takto rozhodlo nahradiť chýbajúci obrazový záznam obľúbenej klasiky z obdobia druhého doktora. Epizóda sa čoskoro objaví na DVD a Blu-ray, ale keď vidíme tú ukážku, nie sme si istí, či o ňu stojíme. Dnes sa to dá urobiť krajšie a stále lacno do psej matere. 12.7. vychádza druhý diel sci-fi série Underground od Františka Kotletu. Okrem toho nám autor neukázal z hola nič, okrem obálky knihy s holou ženou, ktorá nemá oblečené z hola nič. OK, niečo na sebe presa len má. Jo, a bude sa to volať revolúce. Viete, čo bude v pondelok? Ďalších 90 vteřin. Z maty. Zdar. Dnes tu budem strašne rýchly. Včera sme vydali super top 5, ale pretože sme ju vydali strašne neskoro, tak si na ňu kliknite aspoň teraz. A môžete aj na Red School Outdoor Robots. Hoďte like, odber so zvončekom a komentár, my vám hodíme trochu lásky a skočte na náš web nerdflix.cz. Zdar!